Henden potkano sa aj pekne na piču. Na ranu! Bože! Čo to je kto? Na ranu ma dal ten kokot. Čo to je za kokotinu? Prosím. Okej. Kukot, chlapci, aspoň že tak. Mám to späť do piče. Takto som to potreboval presne. Prečo sedí? Haló? Wow. Len tak si sadol asi, na chvíľku. Padol som! Padol som! Medzi potkany! Prosím! Skurva! Čo vám zjeblo v hlave? To ťa môže zabiť vyjebaný havran? Jak tam bol ten v tieni, videli ste ho? Čo to kurva? Vozičkár hnusný. Okej. To ma zajebal? Čo ti jebe, to je jaká... Povedzte mi, či im nejebe v hlave, kto to spraví takúto hru.